V rámci 6. ročníka súťaže mladých organistov rozozvučala chrám v Námestove honosná organová hudba a prítomným ponúkla nezabudnutelný zážitok. Základná umelecká škola v Námestove zorganizovala už 6. ročník súťaže v hre na organe, ktorá svojim expresívnym výrazom ponúkla silný akustický zážitok. Súťaž mladých organistov je vlastne 6. ročník tento rok, organizuje Základná umelecká škola v Námestove. Cieľom súťaže bolo zvyšovanie umeleckej a interpretačnej úrovne organistov a vytvára tak priestor na ich prezentáciu. Cieľom súťaže je vlastne, aby sa títo súťažiaci aj spoznávali, nazbierali motiváciu, inšpiráciu pre svoj ďalší vývoj a rozvoj talentu. Súťaž prebehla v troch kategóriách a zúčastnilo sa aj 12 účastníkov z rôznych častí Slovenska. Teraz v súčasnosti sme privítali súťažiacich z Nitry, z Prievidze, z Rožňavy, boli z Poľskej Bystrice, z Banskej Bystrice. Odborná komisia hodnotila celkový akustický prejav, ako aj technickú zručnosť súťažiacich. Celkový profil súťaže bol na kvalitnej úrovni. S potešením môžem konštatovať, že nakoľko som tu už tretím ročníkom, že tých súťažiacich je z roka na rok viac a tým pádom môžem aj povedať, že tá úroveň sa tým pádom zvyšuje. Organová hudba prináša aj samotným súťažiacim bohatý umelecký a duchovný zážitok. Robí mi to radosť a našiel som sa v tom a chcel by som v tom pokračovať aj naďalej. Do tejto súťaže ma prihlásila moja pani učiteľka, pretože sme sa chceli spoznať s novými organistmi, zažiť niečo nové. Skúsiť nové orgány. Orgán ako nástroj sa mi už od mala páčil a vždy som na ňom chcel hrať, no a takto som si splnil vlastne svoj sen, že na ňom hrávam, no a uvidíme, ako to dopadne.